Jedným zo zaujímavých spôsobov, ako spoznať náš región, je pre milovníkov túlania sa po prírode súťažná akcia nazvaná Kopaničiarsky cestovateľ, ktorú vyhlásila miestna akčná skupina Kopaničiarsky región. Je zameraná na poznávanie regiónu, územia miestnej akčnej skupiny. Cieľovou skupinou tejto poznávacej aktivity sú rodiny s deťmi, náčenci turistiky, cykloturisti a taktiež žiaci základných škôl. Na to, aby sa niekto mohol do tejto súťaže zapojiť, je potrebné, aby si najskôr vyzdvihol turistického sprievodcu regiónom, ktorého dostane buď v kancelárii miestnej akčnej skupiny na Mestskom úrade v Myjave, alebo v turistických informačných kanceláriách v Myjave a Starej Turej. Táto knižočka obsahuje všetkých 23 miest a obcí, ktoré sú súčasťou Kopaničiarskeho regiónu. Stačí ich navštíviť aspoň 20, správne zodpovedať súťažné otázky a získať pečiatku. A to všetko treba stihnúť najneskôr do 30. septembra, kedy je posledný termín na odovzdanie vyplneného sprievodcu v kancelárii miestnej akčnej skupiny. Tí, ktorí sa do tejto súťaže zapoja a splnia všetky podmienky, samozrejme budú odmenení, plus miestna akčná skupina takisto vyhlásila, že kto bude najrýchlejší alebo kto bude najmladším, prípadne najstarším účastníkom, tak ten ešte môže získať odmenu navyše. Cieľ akcie je jasný: podporiť cestovný ruch a ukázať všetko, čo Kopaničiarsky región môže ponúknuť.